Dobre. Musím zase ten paplón. Tak, už to je. Ja zakarujem manžela a idem na chestiatika nejaký. Tak, už som to. A tak, čo by som im dala? Nie. Tak čo im dám? Ja si viem. Tak, toto im dám. A tak to im dať na stôl. Ešte to tak. Tak. A tak. A už mne a manželovi. Tak, my si dáme len ryby a kávu. Idem to na stôl. Tak. Dobre. Idem zabiť dievčatá. Dievčatá, stávame. Mami, ešte 5 minút. Ale keď 5 minút, dneska je Mikuláš. Čože? Je Mikuláš? Ona je Mikuláš? Au. Si poje? Áno. Som poje. Dobre, a zabudím Vanesku. Ja pôjdem dole. Dobre. Vaneska, stávaj. Dobre, mami, choď dole, pekne, dobre. A čakaj, počkáme na Vanesku. Sa idem súdiť a idem asi teraz dole. No tak už som tu. Ahoj Vaneska, no tak si sadkaj a počkáme na ocka. Ocko vyspáva celé hodiny. Mohol by si ísť i jeho zabudiť? Veď ho idem. Dobre. Tak čo máme? Toto. Len to. Tu ide malinko, ale niečo iné. Ja viem, ale nič nejde. Tak, očko sa zabodilo. No konečne. Tak som tu. Máme, môžeme začať jesť. Jasne, poďme. Padáš. Nemôžem za to takto jesť. Ja sa idem obleť a ja sa idem hrať. Poďme si bezvať ten stolík. Ja idem. Dobre, a to je Ježka. Kúkať na telku. Ako vždy. No ja pôjdem umyť rada. Jau. Pustím vodu. Tak. Okej, idem. Au. Ja sa si popastielam. Ale potom. Teraz idem pre oblečenie. Ja prečo
či niekedy levitujem. Musím ísť takéto. Dobre. Tak. A idem také oblečenie. Dobre, teraz niečo vyberiem. Len toto. Asi len mašlu. To mi bude stačiť. Dobre. Idem si ho obliesť. Dobre. Ja idem si popostielať. Jau. Tak. Idem si to popostielať. Tak. Tak sa budem namalovať. On sa asi učešem. Dobre, idem na notebook. Jau. To musím niekedy... Dobre. Dám notebook a idem kúkať jasné videá. Ale ja to nebudem kúkať na stole, ale... Všetko vypadá úplne také toto. Papička už ma nudí. Tak ja pôjdem na tablet. Jau! Dobre. No, ja neviem. Pôjdem na YouTube. Dobre, au. To je jedno. Pardon. Čo sa je? To je jedno. Ja neviem ešte, ležať. Konečne umytie griada. Vypnem vodu. Alebo ešte keď pôjdem urobiť. Kto to bol? Zavolám deti. Dievčatá, niekto prišiel. Ideme. A kto mami? Možno za už príde čert. A Mikuláš a Aniel. Nie. Idem aj ja. No, tak čo je? Ja sa musím napraviť. Tak si naprav. Tak, a zavolám ocka. Áno, zavolám. Ocko, poď. Idem. No čo? Príde Mikuláš, čert a Aniel. Takže, ja nechcem čerta. Neboj sa, ja budem s tebou. Ja sa nebojím. A ja tu idem počujem. A kto im pôjde odfokiť? Ja nie. Ocko? Ešte to musím ísť ja. Idem ja odfokiť.